Takže... To sú autentické materiály, ktoré sme si získali prostredníctvom pána Johna Warholu, brata umelca, viceprezidenta nadácie Andyho Warhola. To sú pôvodné Andyho Warhola okuliare, ktoré ináč máme v expozícii vystavené, takže mne to nejak nesadne. Možno to sadne pani kolegyne, takže jej. Potom je tu pôvodný autentický fotoaparát funkčný Andyho Warhola, takže toto je vzácny diár Julie Warholovej, matky umelca, je aj s túškou a je to veľmi dobrá štúdia, sociálna štúdia, pretože ona si tu poznamenovala všetko, čo proste robila, komu čo dala, koľko požičala peniazy, kto jej vrátil, kto jej dlhuje. Proste je to zaujímavá taká zaujímavá štúdia a čo môžem ukázať bližšie na kameru, je tu kaligrafia, ktorá sa objavuje potom na mnohých prvotných prepop-artových prvotinách Andyho Warhola, keď mu ešte podpisovala jeho práce, takže to je kaligrafia Julie Warholovej, matky umelca. Aj pôvodnou túškou, to neklamem, to sme tak dostali, takže ona píše rusínskym jazykom, ale latinikou, takže ten rozdiel je, lebo vtedy to bolo Rakúsko-Uhorsko, takže ona viac menej sa učili písať maďarsky v tom čase. To Andrýko, on, jak na vzorok robil, tak vždycky nám poslal topánku. A to jak teraz sa nosia z Ameriky. Normálne jednu takové barvy, jednu inakší vzorok. No lenže ja som chodila vždycky nich. A viete, jak to sa fajne nosilo? Ono to bolo také stejné číslované. No ja som ich mala plno týchto pánok. To bolo 3 balíky, vždycky nám tak medzi balíkami poslal. No tak medzi viecami vlastne, no. Takže to sme mali takého... Čo sa stalo s opätkami? Nič sa nestalo, vyhodilo sa, pochodilo sa, lenže dlho vydržali. Silné boli, také boli, to sprava koža bola. Pekný barvy, červený, také bordové boli. Žlté, to si pamätuje, aj také zelené tiež. Zelenú, to tiež to som mala tak rada, jednu červenú, jednu zelenú. Za chvíľku pijeme. Co to jest? To urządzenie? Varič. Aha. Rýchlo varič. No. A sa tam vidím, že som taká stará žabírka. Vy się widzicie? Vidím sa taká stará škaredná babisko. Nie, to nieprawda. Veľa rokov. 90-ka. To je moc. Ale často dosť tam.